Samuel Prachár, dá sa povedať typický hrotový útočník. Samuel Benovič pre zmenu stredový záložník. Toman. Dobre, teraz zapracoval Prachár, zatvorili teraz výborne. Benovič prečíta. Najlepší strelci z minulej sezóny, ktorí mali po 9 gólov. Musí dať pozor. Trošku určite sa ja zahral koná s nervovou sústavou svojho trénera v zápätí naozaj aj loptu pri... Ďaleký pas, nakoniec sa Mijave podarilo získať loptu a skórovať. Mijava to nakoniec pravdepodobne zvládne. Hlavičkový súboj a posunúť loptu na dolného, ale ten už nebol v blízkosti. A tak sa do rýchleho protiútoku môže centrovať do pokutového územia. Tam je Prachár. Súboj s Hubočanom, stále Prachár. Zbieral taktiež za hranicami Slovenska, keď pôsobil niekoľko sezón v Dukle Praha. Priťukol Urgelovi. Bonsu vyskočil v strede pola v súboji s Gabrielom Halabrínom najvyššie. Toto ešte Kousal môže skúsiť vyriešiť. Lenže lopta letí na Prachára. Prachár si dokázal poradiť, šikovná narážačka. Prachár vyjde. Meteov center z ľavej strany odvrátený. Napríklad Stefana Adaila či Michala Horodníka, ktorí sú viac zvyknutí. Petička od Silvestra, Tóth pristavil Silvestrovi. Ale zamotal vo vlastných. Center, ktorý letí do 16-ky, ale lopta sa nedostala k Čuríkovi. Naopak Prachár si musí vzadu dávať veľký pozor. Snaží sa byť razantný v tých obranných zákrokoch. Napokon mu to prinieslo potrebné ovocie. Takže to napokon ani nebude. Úvodného dejstva. Castellano. Toto je už ale príliš prudký center, ktorý nenájde nikoho v bieločiernom. Dobre zapracoval Prachár, ktorý ešte loptu vybojoval. Batis nefúkol do píšťalky. Badžie. Schneider. Triafa iba Prachára. Castellano. Prachár. Taký ten metrik Mišovičovi chýbal. Ten bol ťahuňom ofenzívy v predošlých mesiacoch v týme Pelenec na pravé krídlo a zrazu prišiel podkop smerujúci doľava. Opäť na hranici 16 až petica hráčov Belasom. Ale aj dlhá prihrávka, Vantruba teraz prečítal. Veľmi dobre tu privíta už istého zostupujúceho zo Spišskej Novej Vsi. Považská Bystrica. Teraz ťažká pozícia pre Castellana, ale zvládol to. A posunul na Čuríka. Snaží sa hrať konštruktívne, našiel. Však iba hráča v bielu a tu mu odkopol Vieira. Následne však neprihral presne a tak už mu nevypálil, ale veľká príležitosť pre Leginu s Čurikom. A nakoniec rezolútny odkop od striedajúceho